Mali problém. Madonna to zrušila. No. Čo by si povedala na to zarobiť si 20 eur? Berem. Ale to je kiska. To čo má znamená? Vy si myslíte, že nepoznám svoj vlastný personál? Aj toto sme si nedochodli, mister. A vy ste kto? Manažéri z od Madonna. Teší ma. Dick, jaký pritulný. Najlepšie šampanské a jahody. Deluxe. V stredu o 20.35 na Jojke.